Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu chcem spraviť reklamu z mobilu pre Lidl s tovarom z Lidla. Som bol teraz v Lidli nejaké veci kupovať, tak tu mám ako vždy takéto sisky, ktoré vám môžem odporúčiť z Lidla, ktoré stoja 29 centov. Teraz majú len s ovocnou náplnou, tu si višňový lekvár. Nugatové teraz nemajú, ale nugatové mám najradšej. Ale ani tieto nie sú zlé. Za 29 centov sa to oplatí. Tak vám určite odporúčam. Ďalej takýto jogurt, pochútka. Banán a mliečna čokoláda, ktorý stojí 39 centov v Lidli. Je to Pilos. Za 39 centov majú viac druhov, ale mne chutí tento. Banán v mliečnej čokoláde. Fakt môžem odporúčiť. Ďalej tieto snack day, saláma snack, takéto snacky slané, za 39 centov, majú viac druhov vlastne. Toto by mala byť saláma z Lidla a ďalej je tu snack, tiež saláma ako čabajka, jedno by mala byť vlastne klobása čabajka od snack day. Všetky stoja vlastne 39 centov. Takto to vlastne vyzerá. Je to tiež veľmi dobré. A ďalej som si obľúbil takéto sírové guličky. Cheesy balls, sírové, jak môžete vidieť na obale. Sú to dosť také veľké guličky, chutné, sírové. Ktoré mi tiež dosť chutia. Z Lidla. Z Lidl Slovensko. Už mi minule aj napísali vlastne, že ďakujú za video. Prvýkrát mi odpísali správu na Facebooku. Toto je vlastne Kong Strong energetická kola, ktorá stojí teraz 33 centov. Všetky energetické nápoje v Lidli stoja 33 centov. Toto je vlastne kola energetická. Toto by mal byť vlastne originál. Sugar free tuším, bez cukru. Kong Strong. A toto je ten druhý vlastne, oranžový. Wild Power. Čo vám tiež odporúčam. Tak to by asi bolo všetko. Čo sa týka reklamy pre Lidl. Tak vám teda ďakujem za podporu a za sledovanosť. A aj keď ja z týchto videí nič nemám a veľa ľudí mi slúbilo, že mi poslali nejaké peniaze, eurá, ale to si robili srandu. Ale nejakí ľudia mi poslali balíky. Na potesy každá vec, ktorú mi poslú. Ale peniaze, eurá mi poslali len raz, jedna stránka. Za reklamné video. Veď chcem ešte natočiť 3 videá nejakých stránok, ako je Fantasy Store, tak sledujte môj YouTube kanál. Tak ešte raz vám teda ďakujem a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.